Práve teraz beží čas. Nečakane. A najmä teraz beží 5. rok, odkedy som zapol prvýkrát Brawl Stars. A čo sme dosiahli? Ten najväčší vrchol tejto hry. Či? Začneme takto zľahka. Pred 3 rokmi som založil krásny kanál proste na Brawl Stars, lebo som úplne začali s Brawl Stars. A dneska tu máme ďalšie video z hry Brawl Stars. Ako ste si mohli všimnúť z názvu a z miniatúry, idem dnes dať 10 000 pohárov. Svojich prvých 10 000 som dal 28.4.2019 a skončil som 31. v lokáli, čo bolo úplne už ide. A takéto krásne nadšenie z Megabox. Oh, 15 gémov. Každý Megabox nadšenie, že nám padne niečo. A hlavne tá kvalita, precízne. Rýchlo ešte ďalší. OK, máme to vy. Svojich 20 000 som dal o necelý rok neskôr, konkrétne 27.2.2020, kde som samozrejme dal 20 000 opäť v solo showdowne. A heal mu odoberá, ona to nevie proste. A potom hovor, že heal není solo hrač. Tehdy som skončil už 13. v lokáli, čo bol pre mňa, že BOOM, 13 v lokáli, už ideme, ty vole, už kúsok a už som sa dostal do tej topky a stávala sa zo mňa pomaličky a hviezda. Svojich 30 000, kedy som dal 29.5.2020, bolo to doslova o 3 mesiace neskôr a som dal ďalší 10 000 trofejí, proste totálny grind, totálny tryhard, ale žiadne záznam nemám. Je mi to ľúto, pokúšal som sa hľadať na YouTube kanály, ale ja som zistil, že z 30 000 trofejový z 30 000 trofejí nemám proste žiadne videjko. A ja som ma čudoval, takže mi to je ľúto a tu vám dám screenshot aspoň z Instagramu. 40 000 som dal presne 2021, kde už bol koronavírus a všetko možné a vlastne už aj 2020, keď bol koronavírus. Dobre, to necháme bokom. Mojich 40 000 som dal 5.1.2021 a neviem, čo som zlepšil akože kvalita videa, lebo celé video tam som ani slovo nepovedal a čisto iba muzika, ale zase tedy som bol úplný grind a išiel som rank 30, rank 35, rank 30 a ja proste dával som tam krásne high gameplay na 1150, takže tu si pustíme niečo, nie? A presne vtedy to bol okamih, kedy som cítil, ak Boh nesmrteľný. Všetci mi gratulovali. Ďakujem. Prvý v lokáli, endgame, to bolo ono. Prvý v lokáli, všetci mi gratulovali, ranky 35, ranky 30. Prvý Slovák, ktorý dal 40 000 a tretí na Československu, dámy a páni. No a čo sa stalo ďalej vlastne, hao? Nečakaný ban prišiel. A Hal bol v depresiách. Ale Hal slúbil, že comeback príde veľkolepý a proste hneď ide 50 000 push, že bude prvý na CZSK. Ale čo z toho bolo? Že som pušil rank 35! A tam to asi končilo. Až neprišiel jedného dňa, kedy Hal zaprisahal, že ak to nedá, kúpiť všetkým 50 000 gemov. Dobre, toľko zase nie. Keď nedám tých 50 000, tak vám všetkým, ktorí kúkate toto videjko, kúpim 5 eurové gemy. Dobre, platí? Čo sa nestalo? Áno, Halo tu dal! Tu máme špeciálne hostia na 50 000 a kto bude ním ako... Wow, jezdr! Kto ide ako Fifko samostatný? Áno, čo to 2 mesiace nehral boja, ale aj Chaos pochopil, že normálne, počkaj, to je Chaos alebo Chaos? No tak zlož na blúce. Aj Chaos pochopil, že nedokáže dať tých 50 000 bez najviac profesionálnej pomoci tuto, áno, 20 000-kový hráč. Veľmi podceňovaný, ale akože uvidíte teraz, že to poťaháme.
Že presne dve hry nám chýbajú do 50 000, takže myslím, že dva viny proste boli úplne jednoduché, jak... Proste išlo to jak po másle, úplne pohodička, však pozrite sami. Ja viem rád o všetkým, ja som... Daj mi postavu a vyhrám. Tebe dáme do ruk nejakého tanka. Ej. Počkaj, teraz hráme s celkom silnými ľuďmi, hej? Čo majú 70 trofejí? No, hráme na 750-kách teraz. Prebúha. To dáme, veríme. Počkaj, nedá gol, možno ho nedá. Nevadí, počkaj. Poď, teraz ho zabij. Poď, je to tvoje, wow, kill, fifku. Naše big kill, keď hráme Bravo Ball. Nevadí, aspoň bude dlhšie videjko, ne? Počkaj, ja vám zhrniem zápasy, krásne. Sú takto krásne goly, ktoré dostali. Odič! Aj. Tyna sa vyhilovala, ale. No, ona sa, on sa hiluje. A potom ďalší goly, ktoré dostali. A ešte, a bum! Aha. No, a sme skončili. Ja teda motis. Počkaj. Ešte siame. Nie! A bolo ďalší mus. Takýto mus. No. Ty vole. Šťastkovci. Teraz. Nemôžu. Nie. Až to bola tyčka. Čituje. A mus. Aj. A je zle. Je veľmi zle. A občas tam prišiel nejaký play, Emerson by som rozdiel každý deň. Jo, tá nebude víc. A je ju, what? Je tam. Už iba 3 hry, áno. Akože už sme zladený tým, vieš. No, už to ide, no. Už iba 3 hry. Fifko Shane John nakonec na Franka a dáva tam ultra playe ako Tiedotu. Lebo je mu upravili a on skáče proste, vidíš? O, preskočil moje kladivo! Otvorí dvere, poď. Nech sa páči. Je tam gol! Ohohoho! Odkedy sme naučili, že gadget a potom ulvina, tak akože to si... Keby to povieš hneď, tak už tu nie sme teraz. Už dávno máš 50 000. Je to na tebe, Fifšo. Poď, maj lopču, odkopni. Aha? To čo spravil? To čo, on mňa odkopol? Je to špina. Čím ďalej sa hrali, tým väčšiu, lepšiu súhru sa hrali. Ako tu, čo? Mohol si ešte ďalej. Ja som také špadí. No, jeden gol. Ohoho, jaký pas. Jaká asistencia, pane Bože. Poď, áno, to je ono. To je presne to, čo máš robiť. Áno, pekne. Áno. A bum. Čo je? Ja to netrafím nikdy! To je koniec. Pas! Hop! Yeah. No toto. On zase tu stihol ten blúd obrániť. Ale to nie je všetko! Čo ďalej pokračovalo, prehrávali sme! Dobre. Žijeme. Poďte do ryti všetci. Aha. Pre boha. Prehrávali sme. Joj, boha. Tak dobre to vypadalo. Prehrávali sme. Čo nevíš? Ale pozor, nebolo to až také tragické. Bol tam raz win, raz lose. A tak sme sa držali... Tento kolega vám povie už. No. Zatačali sme tie dve hry hodinu a pol, takže trochu trápenie to bolo, ale zážitok to predsa len bol. Lebo záverečný gol dal nikto iný ako Kusreli. O jednej ráno, takže ja som nebohol byť nejak prehypený ani tak, takže to bolo také kľudné videjko a nechcel som vám dať takýto nudný zážitok z 50 000, takže urobil som taký menší dokument, jak to ešte zostriam, tak to budem ešte, že dali.
Ja ďakujem Fiskovi za pozvanie. Isto ak ho nepoznáte, tak ho máte dole v popise. Možno ho budete mať označené aj v názve. Neviem. A vidíme sa pri ďalšom videjku. 50 000 máme. A čo ďalej?